Monoblok Bojnickej nemocnice s novými operačnými sálami sa začal stavať v roku 1999. O 5 rokov neskôr bola výstavba pozastavená a stavba roky chátrala. V roku 2003 prešla nemocnica pod pôsobnosť vyššieho územného celku. Ten sa v roku 2010 snažil získať na rekonštrukciu eurofondy, no neúspel. Peniaze na dobudovanie monobloku sa našli až po 13 rokoch. Najťažšie bolo prvé rozhodnutie, keď sme rozmýšľali, teda, čo urobíme s týmto nedostávaným chirurgickým pavilónom v Bojnickej nemocnici. Sme sa rozhodli, naozaj tá Horná Nitra to potrebuje, pacienti z Hornej Nitry to potrebujú, tak sme sa rozhodli, že to urobíme. Župa sa rozhodla, že nebude čakať na pomoc štátu či únie a do rekonštrukcie sa pustí z vlastných zdrojov. Tie finančné prostriedky sme si museli samozrejme našetriť. Nedalo sa to investovať hneď v tom prvom roku 2014, pretože jednak neboli aktualizované projektové dokumentácie. Veľa noriem sa menilo. Aj teraz, aj počas tejto rekonštrukcie sa prišlo na veľa nových vecí, ktoré sa museli, ako sa hovorí, zábehu urobiť. Práce sa začali v marci tohto roku a ľahké neboli. Prvé 3 týždne, alebo možno do konca marca, sme len diagnostikovali, čo tu je. Tu boli voštinové tehly kladené horizontálne, a nie vertikálne, doliepané. To bolo jak lastovičie hniezdo, takže to okolo fortielu stavarského vôbec nechodilo. Po 7 mesiacoch stavebných prác sa slávnostne strihala páska z rekonštruovaného bloku G. Dnešným dňom je dokončených 9 operačných sál po stavebnej stránke, ktoré budeme môcť využívať začiatkom budúceho roku. Je tu 6 aseptických sál a 3 septické sály. Zároveň sme dneska slávnostne prevzali 3 lôžkové oddelenia, kde bude 17 postelí ortopedické oddelenie, 17 postelí chirurgické oddelenie a 13 postelí centrálna jednotka intenzívnej starostlivosti. Zároveň tu vzniknú aj 2 nové oddelenia, ak sa nemýlim, oddelenie jednodňovej zdravotnej starostlivosti a centrálna pooperačná iska. Vždy sa snažíme liečiť a poskytovať tú zdravotnú starostlivosť najlepšie, ako vieme. Samozrejme prispôsobením k daným podmienkam a tieto podmienky budú neporovnateľne lepšie. Bojnickí lekári si už nové sály skutočne zaslúžili. My sme to najviac pociťovali predovšetkým pri tých letných mesiacoch, kedy sa tam pracovalo v neumorných teplách pracoviska, ktoré už dávno, tí zamestnanci boli doma pre nevyhovujúce teplotné podmienky, tak my sme tam museli pracovať deň noc. To bol jeden problém. Druhý problém bolo rozmiestnenie tých operačných sálov. Stačilo, že v rámci poschodia nejaký operačný sál vypadol, vznikla havarijná situácia, museli sme sa sťahovať. A celkové tie priestory a tie podmienky už jednoducho neboli vyhovujúce. Myslím si, že nepatria do podmienok 21. storočia. Chirurgické oddelenie v minulom roku urobilo približne 1600 výkonov. Trúfajú si však na podstatne viac. Myslím, že 2500 je úplne reálne číslo, pretože tú erudíciou sa v podstate tie operačné časy skracujú, tá technika sa zlepšuje a už pri každej operácii potrebujeme byť traja. Takže čím viac priestoru máme, my sme tak šikovní a tak promptní, že v podstate stačí nám nové priestory a ideme do toho. Dobrá nálada vládla v tento deň aj na radiologickom oddelení. Tu sa otváralo nové CT pracovisko. V Povazkej Bystrici je CT prístroj súkromný, čiže platí ten súkromník len nájom za to, že má v našich priestoroch ten CT prístroj. Na Myjave má nemocnica vlastný CT prístroj a tu v Bojnickej nemocnici sú momentálne 2 CT prístroje, ktoré sú tiež vlastníctvom nemocnice. To staré CT-čko, ktoré tu bolo, sa dosť kazilo a preto sa museli vlastne aj presúvať pacienti na neskôr. Staré CT-čko bolo jediné v regióne a tak pacientom nezostávalo nič iné, len čakať. Konečne po 11 rokoch fungovania so starým CT-prístrojom máme nové CT-pracovisko. Myslím si, že v priestoroch, ktoré sme doteraz nevyužívali, sa nám podarilo spraviť moderné CT pracovisko so všetkým zázemím, ktoré k tomu treba. My to staré CT-čko fungovalo 11 rokov v nepretržitej prevádzke. Za posledné, myslím, že 2 roky sa tam robilo denne 40 až 50 ľudí. Takže to znamená, že to staré CT-čko už vlastne dosluhovalo. Nový CT prístroj stal 670 000 eur, kúpu financoval Trenčiansky samosprávny kraj a verejné obstarávanie bolo v réžii Ministerstva zdravotníctva. Je to samozrejme úplne nová vec, nová technológia, menej žiarenia.
budú lepšie, bude lepšia kvalita z toho zobrazovania a budú tam aj nové metodiky zobrazovacie, ktoré sme doteraz nemali. Nemali sme doteraz možnosť robiť také CT vyšetrenie, ktoré sa volá CT irigo a CT kolono, a toto budeme robiť. To, čo je nutné v takej nemocnici, aká je naša, a to, čo sme doteraz nemali. Práce v Bojnickej nemocnici sa týmto slávnostným pondelkom nekončia. Momentálne potrebujeme presunúť z bloku F dve oddelenia, tak aby stavbári mohli pokračovať v stavebných prácach. Termín sme dohodnutí v zmluve, že to bude do konca januára hotové. Samozrejme, je tu dôležitá súčinnosť nemocnice. Ak nám priestory uvoľnia, môžeme ísť robiť. Pokiaľ tam budú mať stále či pacientov, alebo lekárov, tak nebudeme môcť robiť. Verím, že nemocnica zhodnotí svoje možnosti a všetko a dokáže presťahovať tie priestory veľmi rýchlo, tak aby sme mohli tento termín dodržať. Celá rekonštrukcia monobloku bude stáť 8,6 milióna eur. Ďalšie 3 milióny župa zaplatí za prístrojové vybavenie.